Budem hovoriť teda v angličtine, takže Oscary je celkom mladý, ale teda je veľmi skúsený. Takže je zanietený profesionál, ktorý pracuje ako odborník na mestskú dopravu a cyklokoordinátor v meste Helsinki. A čo bolo pre mňa prekvapivé, okrem toho, že vlastne čítam vlastne tieto všetky jeho skvelé nápady, kompetencie, skúsenosti, je aj to, že ako v situácii v Helsinkách je taká, že teraz sa redizajnujú niektoré domy a teda aj tá celá infraštruktúra cyklistická, a teda povedala som si, že kde sme my a kde ste vy, čiže bude naozaj veľmi zaujímavé vypočuť si vašu skúsenosť a čo vlastne vy momentálne robíte, takže... Takže... Dobrý deň, som veľmi rád, že tu môžem byť a teda, že teraz musím teda všetkých udržať pri živote po dobrom obede, takže dúfam, že bude moja prezentácia zaujímavá, takže som tu veľmi rád a volám sa Oscar Kaupinmäki a pracujem teda ako urbanistický koordinátor a cyklokoordinátor v Helsinkách vo Fínsku a teda mám 34 rokov, teda som celkom ešte mladý, ale uvedom si je, že vyzerám ešte mladšie asi ako naozaj som. Chcel som mať teda veľký nástup, tento taký dramatický, epický nástup, ako prichádzam zo severu, ale potom som si uvedomil, že tu teda sú aj Islandčania, takže tí trošku teda sa pukla tá moja bublina, čiže nikdy sme boli až takto blízko, takže som veľmi rád, že nie som teda jediný reprezentant týchto škandinávskych severných krajín, takže aj keď Helsinky nie sú tak ako Reykjavík, ale teda je to v 60 zemepisnej šírke, ale teda máme v zime stále tmu a takáto tá severská realita, môžete si myslieť, že máme niekde nejaké iglu a teda, že tam máme samý sneh, ale keď sa pozriete na Helsinky v máji, tak to vyzerá ako akékoľvek iné mesto v Európe. Sú ľudia na bicykloch, autobusy, električky, auta, ľudia sedia v parkoch, naozaj máme aj celkom dosť slnka, aj je celkom teplo, okolo 15 stupňov, to je vlastne v Helsinkách teda letné počasie. Ale je to na severe a ako som povedal, máme naozaj aj veľa svetla, teda veľa snehu, čo je teda také aj bežné na Islande, ale tá realita vo Fínsku je naozaj takáto. Jediný spôsob, ako môžete povedať, ako môžete zistiť, že toto je, táto obrázok je z decembra, je to, že bola teda o 11. do obeda táto fotka odfotená, takže a keď je naozaj, keď sú mračná, tak vlastne naozaj počas dňa máme veľmi málo svetla a teraz snažíme sa tomu aj prispôsobiť a prišli sme teraz s týmto názvom Hugu, ale toto znamená, že vlastne ale niekedy, keď teda vietor zo severu, tak teda ten sneh je naozaj veľmi viditeľný, ale to neznamená teraz, že teraz toto mesto lahne popolom, ale že teda ľudia stále vychádzajú von. Možno takto to, myslíte si, že takto vyzerá 9 mesiacov z roka, ale nie je to naozaj vôbec tak veľa a ako sa vo Fínsku hovorí, že do roku 2050 tá zima vo Fínsku bude taká ako na severe Nemecka momentálne a ľudia naďalej chodia a využívajú bicykle, samozrejme teda aj osvetlenie je dôležité, pretože teda je tam málo svetla, ale samozrejme stále je tam nejakých 4000 výletov sa robí aj v zime, takže neznamená to, že v zime sa nedá chodiť bicyklom, ale teraz sa teda dotknem tej najdôležitejšej alebo najhlavnejšej témy, čiže Helsinky prechádzajú transformáciou, takže a to je integrácia cyklodopravy do tejto zmiešanej dopravy, ale nie je teda len o bicykle, ale teda je to celková stratégia. A táto stratégia bola práve aktualizovaná minulý rok,
čiže je to teda priestor na rast, ale teda na predchádzajúce, tá predchádzajúca stratégia bola taká, že mnoho ľudí pravdepodobne vie, že Fínsko má reputáciu, alebo teda všetky nordické krajiny majú tu, že sú také skromné a teda nechválime sa veľmi tým, čo robíme, a preto ja to považujem za veľmi že je to naozaj úžasné, že náš predchádzajúci privátor mal teda mnohé také rokovania, kde sa teda rokovalo o tejto politike, ktorú budeme presadzovať, a povedali sme si, že chceme byť to najfunkčnejšie mesto v Európe, a teraz áno, naozaj ide nám to, takže najfunkčnejšie mesto v Európe, a teda aj sa to nám aj sa nám to darí realizovať, a teda je naozaj veľmi veľa fascinujúcich miest v meste, ale teda túto stratégiu, ktorú sme teraz aktualizovali, tak poprvýkrát teraz sa zmieňuje o cyklodoprave, ale áno, bicykle sú teda sú zábava, ale teda máme aj akčný plán, ktorý sa zameriava na túto cyklodopravu, o ktorom vám poviem o chvíľu viac, ale takisto musíme to implementovať rýchlejšie, ako to bolo vopred predpokladané, aby sa teda naozaj mesto mohlo stať funkčným. Nemôžeme sa nazývať najfunkčnejším mestom, ak nemáme najfunkčnejšiu cykloinfraštruktúru. A táto stratégia je teda tá hlavná, máme aj veľmi veľa vedľajších, alebo teda sub-stratégií, a to je teda, reprezentuje sa aj ten trojuholník, ktorý sme videli kráľom, teda je ten chodca, potom máme verejnú dopravu, bicykle, a posledné sú teda je individuálna doprava v autách. Veľa ľudí teda hovorí, že vy zakazujete auta, ale ja im hovorím, že nie, my vlastne to šoferovanie alebo tú jazdu v autách ešte zlepšujeme pre vás, pretože keď sa integrujú všetky spôsoby prepravy, tak ľudia, ktorí vlastne naozaj potrebujú to auto, tak budú mať lepší prístup k tomu, budú mať viac kapacity, viac miesta na cestách, a preto napríklad aj vodiči v Holandsku sú tí najšťastnejší, a mohli by ste si mysleť, že budú práve naopak tí najsmutnejší, ale teda opak je pravdou. Samozrejme, cyklodoprava súvisí aj teraz uhlíkovou neutralitou, a keď povieme, že chceme byť do roku 2035 karbonovo, alebo teda uhlíkovo neutrálny, tak naozaj by to bolo veľmi trápne, ak by sme to nedosiahli, takže mali by sme to naozaj urobiť, a snažíme sa teda aj takisto tú dielbu prepravnej práce zvyšovať na 20%, a ak máme len teda 2% potenciálne zníženie uhlíkovej neutrality, a ak to nenaplníme, tak sa vlastne i uhlíkovo neutrálny nestaneme, a to je teda naozaj dosť výzva. Práve preto sme prišli s touto novou stratégiou, ktorá stanovuje, že by sme sa mali stať uhlíkovo neutrálny do roku, nie 2035, ale chceme to urobiť do roku 2030. A bolo to celkom schválené relatívne jednoducho, ale teda na toto plánovacie oddelenie naše musíme teraz všetko o 5 rokov rýchlejšie vystavať a vybudovať. Je dobré, že na to už máme teda tú dobrú predispozíciu. Máme určité priestory, ktoré ako je to teda naozaj veľmi dôležité pre teda cyklo mesta, ale teraz snažíme sa to urobiť aj teda formou tej verejnej dopravy, pretože takisto je to aj založené na železničiach, metrách, a teda máme rastúce predmestia, ale takisto sa snažíme aj tieto tranzitné huby vytvoriť, aby sme vedeli zlepšiť teda dostupnosť tých miest, ktoré sú okolo, a aby sa vedeli týmito tranzitnými alebo prepravnými hubmi dostať do mesta, a teda touto zmiešanou dopravou. A potom tu takisto máme upokojenie dopravy, a zlepšenie tejto situácie nie je len o tom, že budeme budovať cyklochodníky, ale je to naozaj zmiešavanie rôznych, to je ďalší holandský prístup, čiže keď sú nejaké rezidenčné oblasti, čiže máte tam teda maximálnu zónu 30 km za hodinu, tak či je niekto, aby to mohli napríklad 80-roční občania teda urobiť, aby mohli bicyklovať bez problémov. A čo sa týka takisto aj zdravia, ale toto sú presne veci, ktoré si sme si museli v Helsinkách stanoviť, a aby sme teda komplexne rozumeli, pochopili všetkým, aby ľudia pochopili, prečo to robíme. Čiže nie je len o to, aby sme podporovali cyklodopravu, ale je to aj preto, aby teda ľudia boli zdravší, a
Pretože sú štúdie, keď 30 minút denne bicyklujete, tak máte o 6 mesiacov dokonca vyšší, môžete mať viac, dlhší život a takisto to súvisí aj teda s emisiami, čiže to je jednoznačne. Takisto časovo to vychádza výhodnejšie, pretože verejná doprava je naozaj veľmi populárna v Helsinkách a ľudia radšej chodia radšej peši ako vo verejnej doprave, pretože naozaj je to veľmi nahustené a preľudnené, ale niekedy je to aj dvojnásobený ten čas a naozaj si ľudia na tom sa niekedy ani takto nepozerajú. Na ďalej priestory, samozrejme všetci sme si vedomí, že toto presne sa ukazuje, pretože mesto rastie a 890 tisíc by do roku 2050 obyvateľov by malo mať Helsinky a teda nemôžeme mať tú dielbu prepravnej práce rovnakú, ale musíme vytvárať efektívnejšie viac priestoru a zároveň teda viacero spôsobov prepravy a keď sa teda a aby sme mali viac ľudí, ktorí budú v tomto meste sa takto prepravovať, aby sme teda aj ten mestský život zlepšili. A toto je naozaj vec, ktorá si myslím, že je veľmi dôležitá, a to najmä vo Fínsku, pretože keď sa hovorí o Kodani alebo o Amsterdame, že to sú cyklistické mesta, tak my sme teda mesto chodcov a 49% je podiel ľudí, ktorí chodia peši, čiže naozaj veľmi veľa ľudí chodí peši a teda my sa snažíme teraz tlačiť skôr a cyklo dopravu, ale ľudia nám hovoria, že sme zabudli na chodcov, ale teda mýlia sa, ale je dobré, že ste vlastne s týmto prišli, pretože aby sme na to nezabudli, pretože podporovaním cyklotras vlastne podporujeme zároveň aj prostredie pre ľudí, pretože Fínsko má takisto veľmi veľkú skúsenosť s týmto modelom, s takým modelom, kde ľudia vlastne prišli autami a teda vytvárali sa aby teda ľudia aj zdieľali rovnaké trasy, ako či už sú to chodci alebo auta. A je jasné, že aj teda ľudia na bicykli, aj ľudia, ktorí idú peši, tak by mali vytvoriť tieto úzly, tieto križovatky, ktoré budú pre všetkých. Už sme samozrejme nejaký progres dosiahli, ale stále sme v tomto procese transformácie a spomínal som tento švédsky model, čo je vlastne taká zmes alebo teda zmiešanie aut alebo teda bicyklov a peších, ale my sme prišli vlastne s týmto posunom alebo zmenou tejto paradigmy a teda pozvali sme projektových plánovačov z Dánska, ale teda my nám poskytli nejaké konzultácie, ako to máme robiť aj my v Helsinkách, a teda bolo to naozaj veľmi produktívne, a ako môžeme Helsinky transformovať, a samozrejme veľmi radi máme aj teda tú meku bicyklov, čo je Holandsko, ale sú isté veci, ktoré sa nedajú urobiť len tak isto vo všetkých, ale nikdy nebudeme Amsterdam, nikdy nebudeme Utrecht, ale potom keď sa pozrieme na Kodaň, tak vidíme, že teda je to nordické, škandinávské, mesto má podobnú klímu, čiže to je vlastne jednoznačne skopírované a možno teda to je teda ako taká čerešnička na torte, čo sa týka Holandska. Čiže ten design manuál na cyklodopravu sme teda použili rovnako aj v Helsinkách, dali sme si ho preložiť do finštiny a potom sme ho upravili, alebo teda urobili z neho vlastne tento design manuál pre Helsinky. Mestské zastupiteľstvo ho schválilo a teda je to teda základná predispozícia, ktorú používame, alebo základný dokument, ktorý používame na výstavbu ulic, a tento design manuál je vec, ktorú každý pri každom plánovaní projektu vždy sa musí zohľadniť, a pred rokom tie národné usmernenia alebo smernice boli práve vypracované na základe tohto design manuálu, ktorý máme v Helsinkách, a tým sme teda ovplyvnili aj to, že sa vlastne cyklodoprava vlastne začína viacej integrovať v rámci celej krajiny. Takisto sme vypracovali infraštruktúru, pretože ak nemáte infraštruktúru, nemôžete mať len jedno nejaké zariadenie, ale musíte mať vlastne kontinuitu a koherenciu v rámci tejto infraštruktúry, aby to bolo pre ľudí logické. Takže v roku 2012 sme vytvorili infraštruktúru pre vnútro mesta, alebo teda pre centrum, kde teda boli tieto cyklochodníky. Neskôr sme to teda rozšírili tak, aby bolo pokryté celé mesto. Nebudem celý tento slide prechádzať, ale chcel by som len zdôrazniť, že keď sa pozrieme na ten multidisciplinárny prístup, keď Marco de Brommel povedal, že cyklodoprava má veľa
sociálneho a teda má sociálne a výstavbový potenciál, keď sa pozrieme teda na plánovanie infraštruktúry, tak v týchto mestách je naozaj veľmi veľa aspektov, ktoré musíte vziať do úvahy a teda takisto rovnako tie usmernenia, ako aj Peter včera vo svojej prezentácii povedal o tej potrebe, aby boli vypracované takéto dokumenty a súhlasím, sú jednoznačne potrebné, takže začne sa vytvárať vlastne proces a začne sa teda financovanie zaobstarávať a aj teda tieto personálne kapacity rovnako a takisto potom sa začnete pomaly vidieť viac cyklochodníkov a rôzne stratégie sa skombinujú alebo začnú sa doplňať, aby, ktoré naozaj len počiarkujú tento holistický prístup k tomuto dizajnu. Čiže takýto je teda proces. Máme tu teda tieto super cyklodiaľnice, ktoré nemajú teda 10 kilometrov, ale teraz systematicky ich sa snažíme vybudovať 130 kilometrov. Máme tu takisto holandský model, kde sú teda oddelené tieto cyklochodníky aj v tomto mestskom prostredí. Ako tuto vidíte vlastne tú rush hour na križovatkách, ale ako som hovoril, ešte sme to úplne nedosiahli, ale teda sme severské mesto, ale teda sneží nie každý rok, ale teda niekedy aj sneží, ale teda keď máme tento sneh napadaný, tak vlastne táto infraštruktúra, cykloinfraštruktúra zmizne, ale toto vlastne nemusí byť žiadna bariéra, ale zima nás vlastne nezastaví v tom, čo sa momentálne, v čom robíme, ale práve viacej nás tlačí na to, aby sme postupne pretvárali ten spôsob myslenia ľudí a takisto infraštruktúru, pretože nechceme len aby nejaké 2-3 a musíme teda naozaj pretvoriť celý systém a nielen nejak v malom a takisto sa snažíme budovať aj infraštruktúru, kde máme veľmi široké chodníky, pretože keď je veľa ľudí na bicykloch, tak vlastne nemôžeme ho len bielou čiarou rozdeliť na polovicu, ale aby teda ľudia dávali stále bicyklisti pozor na značky, ale teda toto stále tam u nás dosť funguje, pretože máme 1200 kilometrov cykloinfraštruktúry a zatiaľ teda ešte sme len v tých začiatočných štádiách a tento model za posledných 10 rokov stagnoval na úrovni 10%, ale ako ľudí si určite tu uvedomuje, 10% nie je zle, ale ak chceme urobiť z toho 20%, musíme urobiť niečo závaznejšie, možno niečo významné, takže ako to dosiahneme, čiže máme veľmi veľa hôr, prší, sneží, takže geografická poloha nie je ideálna, alebo vlastne ide proti nám, ale stále máme teda úroveň 10, dosahujeme 10%, predtým to bolo len 5%. Takže keď sa vrátime k tejto teda sľubnej fotografii, ako vlastne vyzerá tá existujúca infraštruktúra, ale pozrieme sa teda na túto druhú fotku, tak vidíte, že tam, kde máme tie správne zariadenia a tak sa dá vlastne aj vyriešiť tento problém a ako vidíte, máme systematický prístup, nemáme k tomu systematický prístup, ale vlastne neexistujú tam žiadne nejaké prekážky, aby sme teda túto dánsku infraštruktúru presadzovali, aj keď máme teda naozaj tie nordické severné zima. Kodaň je našou hlavnou inšpiráciou, ale samozrejme, teda určite pozeráme na Holandsko, ale snažíme sa vybrať vždy len to najlepšie a zmiešať to, aby sme teda kontinuálne to sa zlepšovali a ak by som dostal euro, ktorá hovorí, alebo keď mi niekto povie, že pozrite, toto je tak krásne v Kodani, je tam stále slnečno, neprší a tak ďalej, ale pretože pre nás je Kodaň južné mesto, tak preto sa im vždy týmto ľuďom vždy ukážem túto fotku. To je to isté miesto v zime. Môže to byť kdekoľvek vo Helsinkách rovnako, ale jediný rozdiel je ten, že v Holandsku vedia vyriešiť tento problém, keď nasneží a ak teda to dokážu v Holandsku, tak prečo by to nemohli sme dochádzať my vo Fínsku, pretože my si vysekáme dieru do ľadu, chodíme sa tam kúpať, tak, ale zároveň nevieme ísť na bicykli v zime? Takže naozaj to nie je o tých podmienkach, ale o tom, aké bežné to u nás je.
Takže sa posúvame sa, máme akčný plán pre cyklodopravu, aby sme teda urobili cyklistické mesto z Helsiniek pre ľudí všetkých vekových skupín a aby sme teda znížili teda ten podiel, tú dielbu prepravnej práce a pýtali sme sa ľudí, čo by vás donútilo viac bicyklovať, čiže toto je tá perspektíva a nie len, aby sme my len ako sami sa na to pozreli, ale teda aby sme sa opýtali aj ľudí, sú to teda subjektívne názory samozrejme, ale musíme naozaj zistiť, aké sú tie skutočné potreby a čo bolo pre nás prekvapujúce, že keď sme sa to ľudí opýtali, tak povedali nám, že infraštruktúra. Bezpečné parkovanie bicyklov, bezpečná údržba, lepšia výstavba, infraštruktúra. Takže keď sme sa zamerali teda na všetko, na toto všetko, tak sme vytvorili 5 menších cieľov, aby sme dosiahli ten jeden veľký cieľ, aby sme vytvorili vlastne každú destináciu, každé miesto v meste, aby bola dosiahnuteľná na bicykli a to celý rok. A mali teda tú infraštruktúru, aby sme len... pretože bicykel je rovnako dôležitý spôsob prepravy ako auta, alebo teda ako chôdza a staveniska musia byť naozaj bezpečné, takisto ľudia musia mať kvalitné miesta na parkovanie bicyklov a túto zmenu musíme odkomunikovať ľuďom a musíme im teda zdôvodniť, prečo to robíme, alebo čo robíme na to, aby sme vytvorili lepší imidž cyklistiky alebo cyklodopravy a vlastne zišlo k tomuto, Dan povedal, že ľudia prečo ľudia v Kodani chodia tak rýchlo, alebo teda tá cyklodoprava je taká rozvinutá, pretože to je jednoduché pre nich. Je to také jednoduché, ako sedieť na stoličke, čiže vidíte, ako jednoduché je sedieť na stoličky. Ale ak by sme sedeli na takejto stoličke, ako vidíte, tak to je naozaj krásna ilustrácia toho. Ilustrácia, je to trošku nelogické, ale je to naozaj pravda. Čiže ak máte dobrú infraštruktúru vybudovanú na takomto systéme, tak to bude naozaj fungovať a aj tie počty budú rásť. Takže aby sme cyklodopravu zjednodušili, čiže vždy, kde máte nejaké zastávané prostredie, kde sa stáva, vždy na každý jeden meter štvorcový musíte sa zamerať aj na tú cyklo infraštruktúru. Nemôže sa to zanedbávať, pretože ľudia, ktorí chodia na bicykli, takisto tu musia byť zohľadnení rovnako ako ľudia, ktorí chodia peši alebo verejnou dopravou, ale teda takisto, aby ste vedeli presvedčiť teda tých vládnych predstaviteľov, prečo potrebujeme viac financovania, tak musíte to prezentovať tak, že to je vlastne investícia, nie sú to náklady navyše, čiže a aká teda návratnosť tejto investície bude, keď dôkladne vybudujeme infraštruktúru podľa dánskeho štýlu, tak v priemere dostanete na 1 euro investície, dostanete 8 euro návratnosť a to nie je len o tom, že teraz sa budú robiť čiary, ktoré oddelujú cyklopruhy, ale teda musíte to naozaj konceptuálne a zobrať do úvahy. Tých 20 miliónov eur, čo je nejaký 9% nášho budžetu na prepravu, tak tento rok sa to naozaj znova zvýši, pretože politici pochopili, že áno, tie peniaze potrebujeme, aby sme v tomto uspeli a nemáme až tak veľa času a takto to teda vyzerá. Toto je tá cykloinfraštruktúra v starom meste, alebo teda vo vnútri mesta v Helsinkách a vidíte, že niektoré sú teda obojsmerné a toto je znova tento dánsko-holandský model infraštruktúry a momentálne je to naozaj veľmi fragmentovaná alebo rozdrobená situácia. Ten obrázok z toho stoličko, veľa ľudí si myslí, že toto deje teda a ako keby povedal, že hovorím ľuďom, že predstavte, že takto by vyzerala vlastne trať pre električku, čiže keď nemáme infraštruktúru, ale ako vidíte, oni sú nejakým spôsobom prepojené, ale nie je to teda také koherentné, alebo teda také kontinuálne podľa nejakých najlepších príkladov, ale teda sú tam nejaké chýbajúce články a to tie všetky sa musia dostavať, aby sme tento cieľ dosiahli a máme na to 8 rokov. Ako to teda vyzerá v praxi, aby som vám teda dal nejakých pár ukážok toho, ako vlastne nejaký takýto tunel, cyklotunel pod železničnou stanicou môže vyzerať, čiže toto je most, ktorý spája jedno z našich miest.
s tou vlastne hlavnou mestskou časťou a vďaka tomuto mostu to bude budú len 3 km. Ktoré ľudia budú musieť prejsť, ale toto bude len pre chodcov, cyklistov a električky. A bude to najdlhší most v Nemecku a bude to vo Fínsku a bude to naozaj taký monument. A do roku 2031 chceme mať infraštruktúru v starom meste urobenú naozaj kompletne. A toto je úplne len to minimum. A aby sme sa dostali o 5 rokov skôr k tomuto cieľu, tak tam teraz vzniká tá debata, alebo teda tá diskusia, ale nechceme sa tu zastaviť, pretože do roku 2050 chceme, aby celé mesto bolo prepojené alebo prístupné v tejto cyklo infraštruktúre a sme naozaj zaviazaní a angažovaní, aby sme to urobili, pretože tieto ciele naše mestské zastupiteľstvo schválilo a vieme, že ich musíme naozaj naplniť a sú samozrejme aj tieto environmentálne aspekty, ktoré na to vplývajú, aj zdravotné aspekty a vieme, že nemáme inú možnosť. Systematicky budeme teda naozaj môcť pozorovať viac takýchto cyklochodníkov, štvormetrových týchto cykloďalnic v Helsinkách. Budeme takisto môcť vidieť viac parkovacích staníc pre bicykle a takisto funkčnú údržbu ciest, zimnú údržbu ciest. A pomaly sa prepracujeme až na vrchol. Nie sme Amsterdam, nie sme Kodaň, aj keď máme túto teda marketingovú kampaň, kde sme minulú jeseň si povedali, že áno, že sme skromné Fínsko, tak buďme aspoň tretí najlepší. A môžeme byť na pódiu spoločne veľmi radi, že budeme ako Kopen Dánsko, alebo teda budeme s nimi na jednej rovine a veľa ľudí si myslí, že tento strategický cieľ Helsínek je, že aby sme boli tretie najlepšie mesto, ale to je naozaj ten skromný cieľ, ale teda chceme byť naozaj to najfunkčnejšie mesto. A predtým, než skončím teda prezentáciu, len by som rád spropagoval, máme teda túto našu cyklo ambasádu, ale nie sme konkurencia týmto holandským alebo dánským, ale teda funguje to len ako katalyzátor a plánujeme prvú medzinárodnú štúdiu a ak by teda niekto mal záujem prísť do Helsiniek a videl naživo a o čom vlastne hovorím, tak v auguste sa môže tohto zúčastniť. Mám tu so sebou aj brožúrky, ktoré majú vlastne tieto informácie a stačí, keď za mnou prídete, teda ja vám o tom poviem rád viac, ale teda za náš celý cyklo plánovací tím a za mňa vám ďakujem za pozornosť. Vy ste prvý cyklistický koordinátor, ktorý rapoval o cyklistickej infraštruktúre veľmi motivujúcim spôsobom prezentovania. Zase je tu príležitosť spýtať sa nejaké dve, tri otázky. Sme celkom dobre na tom s časom, čo je až pozoruhodné. Takže prosím, zvihnutá ruka a váš príspevok, ak sa chcete spýtať, komentovať, čokoľvek. A keďže nevidím dobre po ten tieň, tak poprosím len Martina, že či tam ty vidíš niekoho, kto sa hlási. Ak nie, tak ja dám otázku. Spýtam sa vás takú skromnú otázku. Ste v pozícii. Ako dlho ste v tejto pozícii ako koordinátor cyklistickej dopravy? Už to robím 2 roky viac, ako 2 roky a pre Helsinky pracujem už viac ako 3 roky. Druhá otázka, aká bola pre vás najväčšia výzva v tejto pozícii? Mnoho z najväčších výziev urobiť projektové inštrukcie, všetko to bolo urobené predo mnou. Čiže ja už som len plával v tom, samozrejme museli sme prijať nový akčný plán cyklistiky. To bola výzva, pretože na vysokých úrovniach administratíve v Helsinkách povedali, že skutočne príde doprava, narastie. A my máme len politickú vôľu nezvyšovať dopravu. Nechceme ju znižovať, ale nechceme, aby rástla doprava automobilová. A je to ťažké akceptovať, musíme urobiť isté kompromisy.
musíme urobiť premyslené kompromisy a musíme pracovať aj s týmom v oblasti uhlíkovej neutrality. A musíme trošku viac premyšľať, aby sme to vedeli predať. A to je najväčšia výzva doteraz. Povedali ste tým, ale možno nie ste tam tak dlho, ale možno sa viete spoľahnúť na skupinu ľudí alebo nejakých klimatických ambasádorov. Koľko ľudí, o koľko ľudí sa viete oprieť vo vašej práci? Môžeme sa spoľahnúť na vedúceho klimatického oddelenia a kolegu, ktorý nie je v našom týme, ale bol pôvodným ambasádorom pre Helsinky v tejto oblasti. Ale dokopy je to asi 10 ľudí, na ktorých sa 100% neviem spoľahnúť. Ďakujem veľmi pekne, Oskari Kaupinmäki. Ďakujem veľmi pekne.